V minulom dieli Minecraft Skyblock ste videli to, ako sme postavili túto extrémne efektívnu farmu, kde vďaka týmto cviklám získame veľa peňazí. Taktiež ste ale mohli vidieť veľký pokrok oproti minulom dielom, lebo vtedy som umrel 7-krát a teraz to už bolo lepšie. No a o dnešnom projekte vám môžem povedať akurát takto, že to bude naozaj vo veľkej výške. A keď vravím naozaj, tak myslím naozaj. A ešte poprosím o like a odber, lebo mi to extrémne pomôže. Díky moc a ideme na video. Yo ľudia, jak sa máte? Vítajte pri tomto novom videu na serveri Cubecraft na našom Skyblocku, na ktorý keď sa teraz portnem, tak vidíte, toto je tá naša farma, ktorú sme robili minule. Teda nie toto je konkrétne ona je konkrétne tam vedľa napravo, lebo toto je farma, ktorú som ešte si urobil na tejto ploche kvôli jednému questu. Jo ľudia, a ja som takisto zistil, že vlastne mne príde o mnoho efektívnejšie predávať zemiaky ako cvikly, pretože tie zemiaky predám za o mnoho drahšie a nepadajú mi z toho CD, ale vlastne padá mi z jedného zemiaku, ktorý zasadím, mi padnú 3 zemiaky, čo je akože dosť dobré, takže som to ešte trošku vylepšil a robím to so zemiakmi. No ale presuňme sa späť k dnešnému projektu, na ktorý budem potrebovať fakt dosť dreva. To znamená, ja si nejaké drevo naťažím teraz rýchlo. A few moments later. OK ľudia, takže dreva máme naťaženého dosť. Pozrime sa, máme stack aj 14, čo by nám malo výjsť na nejakých 6 stackov, jak pozerám. No tak 5, pardon. Takže teraz, keď si z tohto jedného stacku, čo už som mal, urobím sticky, tak si z toho môžem urobiť rebríky, a tých tak konečne mám dosť rebríkov, super, takže môžeme ísť stavať celkom do výšky. Inak keď ideme stavať do výšky, dúfam, že sa v tejto hre nemôže opakovať história jakoby. Jo, a niekde tu to môžem prerúbať, tu sa mi to miesto páči a môžem tu urobiť nejaký cobblestone, keď tak základ urobím takto raz, 2. Tu 1, 3 a znova raz, 2 a 3 a môžeme už ísť stavať do výšky. Ešte som si bol zobrať ploty, aby som sa nestrepal hneď na začiatku. Tak, oplotené a môžeme ísť hore. Akože nechcem nič hovoriť, máme stack za sebou a už to je celkom vysoko, ale my ideme ešte o jeden stack vyššie. 2 hours later. Takže ľudia, už mi stačia iba 2 bloky a idem to skúsiť Nie. To si zo mňa akože už úplne, že robíš srandu. Akože raz skúsim skočiť z 150 blokovej výšky a ten raz, čo to skúsim, ten jediný krát, tak schytám to, lebo neviem dopadnúť do blbej vody. Jo, ale berme to pozitívne, aspoň sa môžem konečne dať tie rebríky, čo som mal nachystané. Jo kamo, toto bola asi najrýchlejšia časť tohto videa, ja som to reálne, to mám hotové asi že za 50 sekúnd. Akože, ale Slovensko je v tomto podobne rýchle, to čo ja dám za 50 sekúnd, to nedajú za 50 rokov. No ale teraz tu musím urobiť nejakú plošinu, aby som vlastne mal kde urobiť náš dnešný projekt.
Takže... Môžeš mi láskavo, prosím, môže mi niekto vysvetliť, čo sa to No tak, ale ja som... Veď ten blok sa tam položil a on potom... Kámo, tak ja vám sem musím dať spomalený záber, akože Minecraft toto mi nerob, akože netrelu ma, prosím ťa, ja to mám všetko na kamere, akoby. Kámo, ale no a toto absolútne nechápem, čo sa stalo. Pozerajte, ja som blok dal a on proste zmizol. What? Proste ten blok som položil, ale on zmizol. No ale keď už som dole, tak si môžem naťažiť nejaké drevo. One eternity later. Takže máme ďalšiu zásobu dreva a môžeme už konečne ísť, prosím, dostávať túto plošinu. Prosím. Kamo, akože reálne takto silno som shift v živote nedržal, ale že What? Ale... Čo? Takže si opäť poďme pozrieť spomalený záber, aby som tu nebol za úplného blbca. Takže dostával som jednu stranu, samozrejme som sa pozrel tam, kam idem stavať, či už som správne. Začal som stavať a položil som 2 bloky a v tejto chvíli... Čo sa stalo? Poviete mi prosím niekto, akože ma noč nemá rád, alebo čo? Kámo, ešte, že už mi to stačí iba takto vyplniť znútra. OK ľudia, takže plošinu máme hotovú a teraz môžeme začať stavať 22 blokový tunel smerom nahor, kadiaľ budú prepadávať tie monštra a budú tam aj prepadávať tak, že im ostane akurát pol srdiečka, aby som ich ja mohol zabiť. Ľudia, takže v tejto chvíli sa nachádzame v 22 blokovej výške a teraz tuto máme takto do rohov podávať bloky. Tak a teraz máme i 7 blokov urobiť takýto dvojpás, 7 blokový na každú jednu stranu. Inak by the way, keby ste sa pýtali, ja som mob trapku ešte nestával, robím to podľa návodu. OK ľudia, takže to by sme mali a teraz to celé takouto dvojblokovou vrstvou do výšky ohraničiť. OK ľudia, takže ďalší úkol z tohto by sme mali a teraz to musíme keby takto prepojiť v úvodzovkách, tu urobiť také veľké štvorce medzi tými jednotlivými chodbami. Ne, kamo, ja budem musieť ísť zasa ťažiť, tak ideme... tak musíme ísť dole znova ťažiť do keľu. OK ľudia, som späť a tentokrát som si dokonca zobral s sebou aj tieto trapdoory, ktoré tu takto musia byť, lebo my keď tieto trapdoory, musím ich najprv položiť správne, my keď tieto ale trapdoory zavreme, tak ten zombík alebo ten mob si vlastne myslí, že to je celý blok. Takže preto teda budú prepadávať dobrovoľne. OK
OK, takže všetky trapdory som umiestnil a teraz už konečne môžeme toto tu dostávať, ale ja si tu ešte urobím nekonečný zdroj vody, pretože sa mi nechce so sebou furt mať strašne veľa vedier vody. Takže preto si tu urobím tento nekonečný zdroj. Haló, ale na nekonečný zdroj vody ti netreba 9 plných blokov vody, stačia ti 4. Ale to som vtedy samozrejme ešte nevedel. OK ľudia, ale poďme to už konečne dostávať. OK ľudia, takže po nekonečnej hodine aj pol mi stačí už len postaviť strechu, takže ja ju idem ešte teraz postaviť. Logicky, aby sa mohli spawnovať, tu musí byť tma. Dávej semínko holala, bude z tebe fiala. Ty kokos, ono to funguje. Kamo, díky za radu, doslova Maty, hoďte mu dať odber, je to mega youtuber. Takže ľudia, no teraz prichádza tá zaujímavá časť, lebo teraz musíme rýchlo zničiť všetky torčky, lebo čoskoro by sa tu mali spawnovať rôzne teda monštra, takže ja rýchlo zničím všetky torčky. OK ľudia, ja teraz idem čo najrychlejšie, lebo za malú chvíľočku už môžu začať padať monštra, to znamená ja rýchlo sem dám bloky a môžeme už iba čakať. Ľudia, ja tomu fakt nechápem, ja už čakám fakt asi že 10 minút a ešte nepadol ani jeden mob. Poďme sa opýtať umelej inteligencie. Ahoj, ak hrám na serveri CubeCraft na Bedrock Minecraft Edition, postavil som si tam na skyblocku mobtrapku presne podľa návodu, akurát tá mobtrapka nefunguje. Čím to je spôsobené? Takže ľudia, ste to mohli vidieť, takže potrebujeme spawner na to, aby sme mohli mať mobtrapku. By the way, ale ja vám ďakujem za to, že ste sa pozerali. Nezabudnite hodiť like, odber, budúci štvrtok ďalšie video a budúci týždeň to bude tiež extrémne nabité, ale to už uvidíte v ďalšom videu. S vami bol Neji, čus.